Čaute, vitajte pri mojom prvom videu. Teraz, ja som Filip a teraz si postavíme vojenskú loď. Na túto vojenskú loď budeme potrebovať sivú voľnu, svetlosivú voľnu, červenú voľnu, kocku kremeňa, černú voľnu, fakle a sklo. Začneme tým, že si urobíme základ, 7 kociek sivej voľny na šírku, 19 na dĺžku, a to isté zopakujeme na druhej strane. Keď to máme, ešte si vyplníme celé. Keď to máme vyplnené vpredu si vynecháme jedno políčko a urobíme si vpredok a dáme 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2. To si zopakujeme na druhej strane. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Vyplníme to. A na druhej strane vzadu si vynecháme dve políčka a dáme 1, 2, 3. Pardon. A máme dve vynechané. Ďalej budeme pokračovať tak, že si trochu vyzdvihneme palubu, takže o dve kocky to bude vyššie. Pozor, vzadu si to urobíme tak, že už nedáme tak podľa toho, ale musí to vyzerať ako normálna loď, takže vzadu tieto dve vynecháme a rovno pôjdeme na toto. Takže vyplníme to. Takto. A ďalej musíte vynechať tak, aby tu ostala medzera. A tu takisto. A tu takisto. Takto. A raz. A už to vyplníme. To isté zopakujeme aj na druhej časti. Keď máme aj druhé poschodie, tak vyplníme, aby sme dostali palubu. Keď to máme vyplnenú peknú palubu, urobíme si jak keby zábradlie. Pekne takto. Už to len dokončíme. Keď máme toto, tu si urobíme pekne 1, 2, 3 a takisto tu. Splnili zad. Ako ďalšie si vynecháme jedno a tu dáme 3. Zoberieme si kocku kremeňa a dáme 1, 2, 1, 2 a tak. A urobíme si kabínu. Vyzdvihneme to na 3.
A keď chcete, môžete si urobiť aj druhé poschodie, ja si ho budem robiť. Ja vynechávam furt 4, aby sa tam dalo aj prechádzať, takže dám 6 vlastne na dĺžku. Vyplníme to. Som zabudol vynechať miesto na dvere, takže tu si urobíme dvere. Vyplníme to, tu necháme jedno miesto. Nech tam sa dá prechádzať hore na vrchnú palubu, na vrchné poschodie. Takže urobíme takisto raz, 2, 3. Keď sme takto dokončili kabínu, vyrieme v strede vrchnej kabiny, aby sa dalo pozerať, vyrieme diery a do toho dáme sklo. Tu vzadu bude komín. Pardon. Sa pomýlil. Tu vzadu bude aj komín, takže vynecháme 3 miesta, takže tu vykopíme len 2. Tak, a tu inak celé. A do toho vložíme okná. Keď sme to dorobili, kabinka je hotová, je tam aj svetlo. Takže, ako ďalšie, čo urobíme, bude komín. Teraz si zoberieme kocku kremenia a dáme tu raz, 2, 3. Tu ďalšie raz, 2, 3. A tu ďalšie. Takisto urobíme aj ďalšie. A tu hore vyplníme to červeným, len ostane jeden rad tam. Tu vyzdvihneme jeden, v strede necháme a tu tak necháme. Ďalej zoberieme čiernu vlnu a vyplníme to tu a tu len po jednom. Máme komín. Tu si urobíme, keďže to je vojenská loď, aj dielo. Zoberieme si raz, 2, 3. Urobíme si kocku 9 kociek, kocku z 9 kociek, 2, 3. Vyzdvihneme to 3. Vlastne dostaneme kocku. Tak, a dopredu si dáme dvojité dielo. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Takže naša provizorná vojenská loď je hotová. Keď zvládnete takúto loď, tak môžete si urobiť aj takúto loď. Túto som tiež urobil. Vlastne je to ten istý princíp. Máte tu diela, kajutu. Takisto vyzerá spredu. A takisto sa dá urobiť aj nákladná loď. Takže ďakujem za to, že ste si ma pozerali. Keď sa vám páčilo, dajte like. Ďakujem.